Dobrý deň. Pripravený je prehľad informácií z domova aj zo sveta. Sledujete správy o 12. Poslanci pokračujú v rokovaní. Na úvod ich čakalo viacero zdravotníckych zákonov. Odhlasovali vyššie mzdy pre zubárov na pohotovostiach. Do druhého čítania prešiel aj vznik Národného inštitútu pre hodnotu a technológie v zdravotníctve. Rokovanie v Národnej rade sleduje Jakub Rok. Jakub, akú úlohu a kompetencie bude mať nový úrad? Bratia Paškovci sú vinní v kauze pouličnej bitky. Odsúdil ich krajský súd v Košiciach. Incident sa stal v centre mesta, ublížili pritom jednej žene a dvom mužom. Dianie na súde sledoval redaktor Anton Gbúr. Anton, aké tresty vymeral súd bratom Paškovcom? Odborári košických oceliární US Steel vyhlásili štrajkovú pohotovosť. Ani po piatich kolách vyjednávania. Na podanie daňových priznaní zostáva už iba nie. Do štátnej pokladnice pribudlo takmer 300. Vláda Spojeného kráľovstva uvažuje zrušiť karanténu pre ľudí, ktorí sú zaočkovaní oboma dávkami vakcíny. Platilo by to pre ľudí, ktorí sa vrátili z dovolenky v cudzine alebo prídu do kontaktu s infikovanou osobou. Vláda by namiesto karantény ako alternatívu poskytla Britom antigénové testy. Koľko dní by sa ľudia museli testovať, kabinet Borisa Johnsona zatiaľ neuviedol. Austrálske úrady hlásia nárast počtu ľudí, ktorí rušia termín. V nemeckej armáde začal pôsobiť po viac ako 100 rokoch vojenský židovský rabín. 42-ročný rodák z Maďarska, Zsolt Balla, začne budovať vojenskú duchovnú službu pre židovských vojakov a vojačky v Bundeswehri. Legendárny poľný rabín Leo Beck plnil túto úlohu v čase Prvej svetovej vojny. Motorkári zo Spiša darovali dnes ráno krv v nemocnici v Levoči. A na záver ešte počasie. Dnes bude malá oblačnosť a mimoriadne teplo do 35 stupňov. Dobrý deň. Pripravený je prehľad udalostí z domova i zo sveta. Sledujete správy o 16. Konzílium odborníkov navrhlo dvojfarebný cestovateľský semafor. Mal by nahradiť ten doterajší s tromi farbami. Poslanci pokračujú v rokovaní. Odhlasovali vyššie mzdy pre zubárov na pohotovostiach. V pléne je reč o dotáciách na školské obedy, očkovaní aj o finančných príspevkoch pre veteránov Slovenského národného povstania. Bratia Paškovci sú vinní. Za surovú pouličnú bitku ich Košický krajský súd definitívne potrestal. Dostali podmienečné tresty. Ospravedlniť sa však nemusia, žiadal to prokurátor. Poškodená žena má stále po viac ako 5 rokoch od incidentu zdravotné problémy. Odborári košických oceliární US Steel vyhlásili štrajkovú pohotovosť. Ani po 5 kolách vyjednávania. Španielska vláda udelila milosť 9 katalánskym politikom. Vo väzení boli takmer 2 roky pre pokus o vyhlásenie nezávislosti Katalánska v roku 2017. Tému sleduje redaktorka zahraničnej redakcie Karolína Kučerová. Karolína, prečo sa vláda v Madride rozhodla omilostiť katalánskych politikov? V Nemecku ukončili vyšetrovanie teroristického útoku v Berlíne z decembra 2016. Úrady mu podľa vyšetrovania. Ďalšiemu mostu v Košickom kraji hrozí zrútenie. Most nad riekou Ondava pri Svidníku má poškodenú väčšinu nosníkov. Dopravu po ňom okamžite odstavili a pripravujú ho na opravu. Miestnych čakajú desiatky kilometrov obchádzok navyše. Transfúzne oddelenia po celom Slovensku vždy v lete zaznamenávajú pokles darcov krvi. Motorkári zo Spiša preto dnes darovali v nemocnici v Levoči. Zapojili sa tak do projektu Som tvoja krv, zachránim ti život. Najmä v lete sú motorkári a cyklisti mimoriadne ohrozenou skupinou cestnej premávky. Bratislavskú starú tržnicu okupuje parazit. Interaktívne umelecké dielo Tube je vytvorené z bezpečnostných sietí. Projekt nainštalovali rakúsky a chorvátsky dizajnéri, architekti a scenografi zo zoskupenia Newman for Use. Projekt je zároveň súčasťou festivalu Biela noc.